Koncom októbra sa žiaci 1. a 4. ročníka zúčastnili výchovného predstavenia s názvom Hoax – lož prezlečená za pravdu. Túto problematiku nám umelci priblížili veľmi nenútenou a zábavnou formou a príkladmi zo života. Doplnili ju piesňami napríklad aj od Karla Kryla. Viete čo, bolo to o hoaxoch a o pravde v hudobnom prevedení. Prišli na to povedať dvaja celkom milí páni a spievali to, hrali tam na klavíri, mali tam fajné zvučenie a bolo to s podporou Polície Slovenskej republiky. A bolo tam aj o prezidentke, o politike a bolo to celkom fajn. A motivovalo ma to viac preverovať si informácie na internete a že netreba veriť každým facebookovým komentárom. Bolo tam spomenuté, že každý 5. komentár na Slovensku, na Facebooku je hejtový alebo negatívny, alebo proste niekoho uráža. Takže treba chodiť menej na Facebook a menej písať komentáre, ktoré sú urážlivé na ľudí. Toto vystúpenie sa zaoberalo hoaxami, nepravdami šíriacimi sa na internete a na sociálnych sieťach. V úvode bolo poukázané na pretvárku, ako ľudia nosia masky pred ostatnými, aby sa im zapáčili. A čo vás vlastne privedlo robiť takúto osvetu pre deti a vlastne, alebo tínedžerov v našom veku ohľadom toho, že hoaxy a tak ďalej a prečo je to podľa vás dôležité? No tak decká sú najviac postihnuté tým, že naozaj majú ten problém rozoznať aj dostať sa tým materiálom a je potreba, aby im tí kompetentní pomohli. My sme tému hoaxov pridali ako novinku, to je teraz druhý rok vlastne v našej ponuke a predtým sme zase mávali také budovanie nejakej odvahy v žiakoch, že aby mali kritické myslenie, prípadne aby si formovali vlastné nejaké postoje, za ktorými si stoja. Nasledovalo vystúpenie, kde sa stretla lož s pravdou. Účinkujúci spolu so žiakmi odohrali scénku, z ktorej vyplynulo, že lož prezlečená za pravdu je najhoršia. Pre televíziu Drôt, Patrik Goros.